A čo robíš ako prácu? Striptease? No niečo také, no. A čo máš za prácu teda? Cuvarla. No teraz to povedal asi. Ty si to povedala, no. Ale však robíš si srandu. Nie. No ne. Nerobíš si srandu. Tak stancuj nám niečo. Nebudem ti stancovať. Máš tu ten. Ale stancuj teraz, prosím. Please. Mám 5 eur so sebou. Tak, čo sa teším. Please. 5 eur si môže niekam zrolovať a strčiť. Koľko stojíš? Dosť. 5 eur určite nie, ale určite 10? To nebudem robiť na počkanie. 10? 17? 10, 17? Na to sa musí pripraviť dopredu a všetko. Pripraviť však on musí pripravený, a to sa robí až po večeri povinne. Si myslíš, že tam bude moje skackať okolo nie? Chodím na objednávku dopredu a nie takto na povel. Aj ty máš opätky? Ale nie som. Ty máš stringy. No je to také ešte trošku detinské, také, no jasne, na ten vek to chápem. Asi on bol prvý stripper, ktorého som stretla v živote. Henrich, už si dobre najedený, napitý? Som, no. Tak čo? Koľko tam je? 25 vidím, dobre? Hej. Za tých 25... Sme sa poskladali, vieš? Každá z nás. Za tých 25 ti môžem tak ukázať moje brucho ešte raz na fotku. Hej, prosím. Takže... Je to tam. Tak, hej, je to tam. Tak, to tam. Ďakujem. Hej. Podľa mňa má telo striptera, to brucho iba bolo prejedené.